A opäť tu máme recept z apetítu. Tentokrát som si vybral morčaciu roládu plnenú úžasnou sladkastou plnkou, ktorá sa náramne hodí k tomuto lahodnému kusu mesa. Takže naštartujte šporáky a ideme na to. V hrnci opračte slaninu, nakrájanú šalotku, potom pridajte špenát, brandy, cesnak, jablko, brusnice, bylinky, horčicu, javorový sirup, soľ, korenie a údenú papriku. Zarestujte a nechajte vychladnúť. Morčacie prsto narežte, celý plat osolte a rozklepte. Rozotrite plnku, ale okraje nechajte voľné. Opatrne zarolujte a zviazanú roládu opečte pekne do zlatista zo všetkých strán. Potom ju dajte na plech spolu s cesnakom a bylinkami. Podlejte vývarom, no a opečte. Dokonalosť sama. Je pravda, že s viazaním som sa trochu trápil. Ale musím povedať, že to stálo za to, pretože mäso je krásne šťavnaté a tá náplň je priamo luxusná. S hodvábnou zemiakovou kašou bude táto roláda ten pravý nedeľný obed pre celú rodinu. No tak si ho pekne uložte a vyskúšajte.